Čau ľudia, ja viem, že som dlho nezapočala. Ideme si zapáliť balíček. Mojim kamarátom. Jedný kamarát dáme mini wafle, áno, vyrábam mini wafle. Croissant. Točku. No, ostri sa. Dobre. Potom som vyrobila ešte mojito, no ale tam pôjde ešte na vrch wafla, o tom nejde. Kamarátky. Wafle, ak som povedala wafle, tak nie. Lady, toto je z Brska. To pôjde ťažšie. No wafle, to je mojej druhej kamarátke. Dobre. Croissant. Tak. Znova túto točku. A ďalšiu zmrzku. No. Mám pre krabicu. Dobre, už som tu. Takéto krabice, samozrejme, idem ich poskladať. Stále sa to bez lepidla, čo som veľmi rada. Tak. Všetko tu zohneme. Ak chcete vedieť, kde to kupujeme, tak to kupujeme stránka Temu. Ale kúpili sme na kúsa 90 €. Ja tam potom ukážem tú krabicu, ktorú tam máme. Takéto. OK, tak, aby sa to nerozbilo, ponesiem to vyplniť. Jaj, to sa nedá rozpoliť. To pre moje kamarátky z gymnastiky. Oj. Potom ukážem, ako som to vyplnila, či je zatiaľ. Ok, poviem vám, že to nie je vôbec sranda. No a tak, keby niekto chcel takýto balíček, ale že on nie je jednu vec, lebo chápete, je to strašne veľké. Jednu vec, tak sa, ak neviete, čo je dopravné ihrisko, tak máte smolu. Čo na to povedať, tak vám môžem vyrobiť jednu vec a vám to na dopravnom ihrisku dám. Čiže tak.
Už máme aj druhú krabičku. Tak. Tak. To je všetko, keď ste chceli ďalší diel, ako to treba keď mi napíšte v komentáru a dávajte odpovedy, chváľte a zvančky, ak ste vedeli, keď natočím video alebo čo.